Keď tie zlisované balíky prídu k nám na prevádzku, tak v prvom stupni alebo prvá úroveň je triedenie, kde sa vlastne vytriedí z týchto petfliaž napríklad iné materiály, ako sú plechovky alebo drogeristické obaly alebo kuchynské obaly. Triedí sa to aj podľa farieb za pomoci optických sortrov a ručného dotrieďovania. Následne sa tieto petflaše melú v nožových mlynoch, tie už vlastne vznikajú petvločky. U nás máme petvločky do 1 cm. A následne v tom ďalšom procese sa odstraňujú vlastne vrchnáky, ktoré sa môžu nachádzať na fľašiach a etikety. Vrchnáky sa odstraňujú vo flotačnej nádrži, etikety sa vlastne vyfukujú za pomoci gravitačných triedičiek. Tieto vločky potom sa prepierajú, vychádza z našej recyklačnej linky praná PET-vločka, to je najvyššej kvality, ktorá sa následne používa do bottle to bottle, alebo teda do nových PET-fliaž. Z PET-vločiek sa robia PET-fliaže následným procesom, a teda náš odberateľ z týchto PET-vločiek spraví granulát a z granulátu sa následne robia preformy a z týchto preforiem sa následne robia nové PET-fliaže.